Ahojte, dnes tu mám pre vás recept na proteínový tvárohový dezert. Začnite prípravu korpusu, vidličkou v miske roztlačte jeden banán, pridajte vajíčko, erytritol, čokoládový proteín, kakao, mandlovú múku, kypriaci prášok a dobre premiešajte. Tak pridajte pár kúskov vysokopercentnej horkej čokolády. Smes rozdielte do dvoch zapekacích misiek a pečte pri 175 stupňoch približne 10 minút, pokiaľ už vrch nie je zacelený. Medzičasom v miske zmiešajte tvaroh, grécky jogurt, čakankový sirup, vajíčko a vanilku. Na predpečený korpus pridajte čučoriedky a tvarohovú zmes. Pečte ďalších približne 20 minút, pokiaľ nebude tvaroh chytať zlatistú farbu po okrajoch. Na záver pridajte trocha roztopenej lotus natierky. Tak sa pokúste už len vydržať, pokiaľ koláčik aspoň trochu vychladne. Zoznam všetkých potrebných surovín nájdete v popise. Ak sa vám recept páčil, môžete ho označiť lajkom a my sa vidíme pri ďalšom videu.